Zdravím vás priatelia, tu je Ondrej z Freecarpu a dneska z dlhých kusov trošku veterno, ale nevadí, kaprošom chutí, to je základ. Také malé predstavenie, na čo dneska je to ide, viac menej ide to vážne celku fajn. Chytám na tieto Palatrax Quap Pop-Up veľkosť 14, úplne jednoduchá montáž, tak ako si je známe z Palatraxu, vidíte Steamlink, novinka na trhu, háčiky Eagle Wave a ako krmenie používam krmné boilies Carp CZ. Teraz sa bavíme od GLM mušla, celku pekne fungujú, vážne úplne jednoduché, trochu boilies, trochu Freecarp pellet, do toho táto popka a celku pekne to jazdí. Dúfam, že sa podarí aj natočiť nejaké podvodné videá kaprošov v akcii. Ryby idú jedna za druhým, 14 skla popka, sú tu mega hrany, dve som
bohužiaľ pustil, alebo sa mi vypli. Kvôli tomu, že mám tam kameru, takže budú zábery. Ale teraz sa mi podarilo dolať. A dobre zničil aj šokový náväzec. Takýto krásny lisec. Samozrejme, ako pomocník nemôže chýbať New Direction Biteboil 2, ktorý si môžete kúpiť u nás, keďže sme výhradný alebo povedzme oficiálny predajca značky New Direction na slovenskom trhu. Nie je problém s reklamáciami, sme priamo v kontakte s servisným centrom, takže ak by ste náhodou mali záujem aj o takéto fešandu plnokrvných boilies, viete, kde to nájsť. Tak dnešná krátka vychádzka k vode, ale plná záberov, to treba uznať. Bolo hlavne o krmení a jednoduchom krmení, kde som použil krmné pelety Free Carb Best. Bola to zmes 17 a 8. Tieto pelety sú vyvinuté svetovou firmou, hlavne na výkrm kaprov, aby veľmi rýchlo priberali a podobne, takže je to farmárske krmenie plus prírodné rozpustné boilies od českej značky Carb.cz. Krásne hrubozrné, nádherný mrak vytvárajú pri rozpúšťaní, nie je extra aromatizované, tak akurát, aby to vážne aj tú rybu neodplašilo. Dôkaz je jasný, bolo to krásne. Dneska dopoludne, aby sme sa najedli, museli sme vždycky vyťahnuť. A na lov sme používali len takýto maličký zázrak z Anglicka. Dobre viete, už v viacerých videách skoro celoročne používam príchuť Crave alebo Jungle od značky Palatrax. Tu sa bavíme o 14 mm skvabe po papke príchuti Jungle, a len toto bolo na háčiku a vážne niekedy sa drvivú väčšinu sa loďka nestihla vrátiť a už bol záber. Takže sú to staré arómy, na Slovensku neznáme, ale cez 40 rokov známe v Anglicku. Fungujú, netreba vymýšľať so rôznymi mixami vôni. Báme sa o tomto, že Jungle je takisto zmes vôni, arašid, tigri orech a klinčeky, ale fungujú celoročne, takže aj s kombináciou z Crave celý rok, skorá jar, leto, jeseň, aj vážne zima. Dnes to bolo vážne dobré. Ak by ste mali nejaké otázky ohľadom našich produktov, kľudne neváhajte nás kontaktovať, či už tu na Facebooku, TikToku, alebo aj Instagrame, alebo aj mailom telefonicky, to je jedno. Sme tu pre vás, takže čaute pri ďalšej vychádzke k vode.